Čaute, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes som si pre vás pripravil krátke video, kde vám ukážem jeden produkt. Naučíme sa, ako nenaletieť rôznym predajcom, respektíve ako rozlišovať od reálnych recenzií, od tých falošných. Mám tu tento produkt, ako vidíte, nabíjačka bezdrotová, magnetická na telefóny, čo majú teda bezdrotové nabíjanie. Hej. Už hneď, ako vidíme pri obrázku, respektíve v názve, 100 000. Kapacita batérie 100 000. Už len toto normálne zmyšľajúci človek musí považovať za hlúposť. Hej. Tá batéria by musela byť obrovská, 100 000 batéria, hej. Bola by väčšia ako telefón určite, takže už len to napovedá, že to bude nejaká blbosť. Ako vidíme, je tu 600 a viac predajov, 5 hviezdičiek hodnotenie. Hej. Na prvý pohľad super, fakt 5 hviezdičiek, 600 a viac predajov. Keď si to rozklikneme, máme tu viacej možností, hej. 10 000, 100 000, 50 000, hej, a smiešné ceny, 100 000 batéria, 22, 25, zadarmo poštovné z Číny. Poďme sa bližšie pozrieť na recenzie, hej, je ich tu 206, 5 hviezdičiek. Produkt, ktorý má fakt veľa predajov a dobré recenzie, veľmi malá pravdepodobnosť, že narazíte na produkt, ktorý má 5 hviezdičiek pri veľa recenziách. Hej. Keď je to takto, väčšinou sa jedná o falošné recenzie, kúpené a jednoducho vždycky sa nájde niekto, komu sa ten produkt čo už nepáči, hej, už kvôli tomu dá nižšiu tú hviezdičku, a keď sa to spriemeruje, tak môže to byť 4,9 napríklad, hej, ale málo kedy to je 5. Teraz pozrieme sa na tie recenzie. Hneď prvá recenzia. Názov AliExpress Shopper, americká vlajka, hej, bola zadaná 13. januára 2024. Kapacita je reálna, hej. Veľmi kompaktné, malé, veľmi sa mu to páči. Dobre, pozrime sa, hej. Američan, telefón v čínštine. Veľmi zaujímavé. Samozrejme netvrdím, že to tak nemôže byť, ale keď tu niekto píše americkou vlajkou, veľmi dobrá recenzia, všetko, hej, a zrazu telefón v menu čínske, no, myslím si o tom svoje, hej. Ale poďme ďalej. Ďalšia recenzia. Zase, AliExpress Shopper, hej, čiže žiadne reálne mena. Dátum 13. januára. Ďalšia recenzia. To isté, 13. januára, AliExpress Shopper. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Už aj keď si pozrieme, čo sa píše v tých recenziách, sú veľmi odborne písané, hej, väčšinou sa snažia ten produkt ďalej predať. To znamená, ukazujú, aké má super schopnosti, hej, že je to veľmi rýchle nabíjanie a takéto kapacita je veľmi veľká. Jednoducho snažia sa to v tých recenziách predať a je to proste vidieť. Hej, toto bežný človek, ten produkt nepredáva v recenzii. On napíše plusy, napíše mínusy, jednoducho svoje pocity. Ten text je úplne inak sformulovaný. Hej. A keď vidíte tie recenzie, stále je to AliExpress Shopper 13. januára 2024. Podľa mňa neskutočná náhoda, že všetky recenzie sú z 13. januára 2024. Hej, ako vidíte, všetky sú 5 hviezdičkové. Hej, tuto už začínajú rôzne, vidíte aj meno. Hej, už nie je AliExpress Shopper, už je to z Japonska. Ale stále 7. februára, 9. februára. Toto už vyzerá reálne, hej. No a tu, keď si pozrieme, napríklad, jedna hviezdička, hej, nejaký Francúz, čiže kúpil 100 000 batériu a je to proste úplne celé zle. Napísal tu, že nabije to jeho tablet Samsung S6 Lite, ktorý má 7000 mAh batériu iba na 70%. Hej, vážený, takže 100 000 powerbanka nabije 7000 baterku iba na 70%. To znamená, tá kapacita je reálne úplne niekde inde, ale že úplne, hej, reálne môže mať tak 5000, hej. Tu ďalej píše, že jeho nabíjačka Samsung 10 000, že to nabije kompletne ten tablet a ešte ostáva rezerva. Takže tuto vlastne vidíte, ako to je, hej. Ďalšie recenzie, zase 5 hviezdičiek, 13. januára 2024.
a ďalšie a ďalšie a ďalšie. Potom tu máme zase 24. januára, hej, 5 hviezdičiek, bez popisu, stále AliExpress Shopper a všetko ten istý dátum. 24. januára. Potom tu zmenili krajinu, hej, Francúzsko, ale zase 31. januára a všetko. Čiže, dámy a páni, takto rozoznáte falošné zaplatené recenzie, hej, ktoré si tam niekto buď naklikal sám, alebo niekoho najal. A výsledok viac ako 200 recenzií, 5 hviezdičiek. Hej. Ale produkt reálne vysoko neodporúčam kupovať takýto produkt. Aj keď má viac ako 600 predajov, 5 hviezdičkové hodnotenie. Ale toto sú znaky, ktoré napovedajú tomu, že ten produkt je proste blbosť. Hej, že to jednoducho príde vám reálne, keď si objednáte, ja neviem, 50 000. Budete radi, ak vám príde 5 000, hej. Ak to nebude 3 000 alebo podobne, hej. Čiže tá cena potom je úplne premrštená na toto. Takže takýto produkt výrazne nedoporučujem kupovať. Ak by vás ale takýto produkt zaujímal, veľmi dobrá značka je napríklad Baseus, hej, ktorý, môžeme si to ukázať. Tak, tu je, hej. A tu už vidíme to porovnanie. Viac ako 5000 predajov, recenzia 4,9. Ale je to Baseus, čiže veľmi dobrá značka. Ale už vidíme ten rozdiel. 35 €, kapacita 6000, hej, kdežto tam boli 100 000 za 24 € a podobne. Ale to sa nedá porovnať s týmto, hej. Čiže ak by ste niečo takéto chceli, ja vám hodím na tento Baseus link do komentu, kľudne si to pozrite. Tuto fakt môžem odporučiť, hej, to vám garantujem, že vám príde všetko v poriadku, je dokonca v 7-dňovom doručení zo španielského skladu, takže by som sa nebal toho, hej. A tu vidíte aj tie recenzie, ako by reálne mali vyzerať. Je ich tu síce iba 86, ale vidíte tu rôznorodosť, hej, každá iná vlajka pomaly a jednoducho väčšina tu píše to, ako rýchlo im to prišlo, hej, že im to vôbec prišlo, že to funguje a podobne, hej, žiadne recenzie typu aké to je super, čo s tým všetko môžete nabiť, jednoducho také tie predajné, hej, túto super, ďakujem, shipping bol veľmi dobrý, materiál je dobrej kvality, hej, a jednoducho aj tie dátumy, vidíte sami, že pomaly všetko je v iný dátum, hej, málo kedy je tu 2 recenzie z toho istého dňa, keď ich je viacej, tak je to normálne, ale určite ich tu není z 200, 150 v jeden deň, hej, a podobne. Vidíte tu rôznorodosť, ako to tu je popísané. A tie mená, nie je nikde AliExpress, Shopper a podobne, hej. Áno, sem tam môže byť, jasné, niektorí to tam tak majú, keďže si nezmenia meno, tak je to také predvolené. Čiže dúfam, že som vám týmto videom pomohol. Dávajte si pozor, čo kupujete, aby ste nekupovali tzv. Mačku vo vreci, hej. Ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, môžete komentovať, ak máte nejaké otázky, rád vám na ne odpoviem. A sa majte, čaute.